požiadavky. Áno. Druhý bod. Budeme stať za vodcami odborov aspoň tak pevne, ako to na jeseň 2011 dokázali lekári. Áno. Tretí bod. Neuveríme prázdnym sľubom predstaviteľov moci, ako sa to stalo pred odvedeným sestričkám. Ak splníme tieto tri podmienky, nemôžeme nezvíťaziť. My zvíťazíme. Víťazíme. Kolegyne a kolegovia, vyzývam vás, aby sme vydržali v štrajku. Má to zmysel pre nás, pre naše deti, pre našu budúcnosť a v konečnom dôsledku sa to vráti celej spoločnosti v podobe kvalitného školstva. Žiadne 2 či 3 dní. Ostrý štrajk je o inom. Dnes stratíme, ale zajtra môžeme získať viac. Nenaučite nás strašiť. Ústava Slovenskej republiky nám umožňuje toto právo. Využijme ho v plnej miere. Keď sme sa už na to odhodlali, tak to dotiahnime do konca. Posledné. Vláda určite ráta s tým, že nevydržíme viac ako 3 dní, lebo vedia, aké máme platy a že každý z nás má rodiny a obmedzené finančné rozpočty. Milí kolegovia, nenechajme sa zmanipulovať čakrami a machináciami mocných. Jediní, kto rozhoduje o našich životoch, sme my sami. V Rumunsku, Česku alebo v Keni štrajkovali učitelia až do konca. Do splnenia svojich požiadaviek. Buďme odhodlaní tiež. Vydržme v štrajku až do splnenia našich spravodlivých požiadaviek. Ďakujem. Vydržíme! Vydržíme! Ďalšia vystúpenie. Ja som nepočul, mladí nereagujú vzadu. Otade ničko, otade. Nepočujú. Počkej, kde mám kolegov, že by si nabral? Kde sú? Na druhej strane, je tam opíka. Zdravím učiteľov Východoslovenského kraja.